Ak prechádza vodičom elektrický prúd, v jeho okolí vzniká magnetické pole. V 19. storočí si anglický fyzik a chemik Michael Faraday položil otázku, či je možné, aby naopak pomocou magnetického poľa vznikol v uzavretom obvode elektrický prúd. Po 10-ročnej usilovnej práci sa mu v roku 1831 podarilo nájsť odpoveď. Objavil jav elektromagnetickej indukcie, ktorý sa stal základom rozvoja elektrotechniky. Na predvedenie nasledujúceho experimentu potrebujeme voltmeter, vodiče, cievku, magnet, podstavec z plastu a podstavec z dreva. Multimeter zapojme ako voltmeter s nulou uprostred stupnice. Použijeme cievku, ktorá má 18 000 závitov. Zapojme jednoduchý elektrický obvod, ktorý sa skladá z cievky a voltmetra. Voltmeter ukazuje okamžitú hodnotu elektrického napätia medzi koncami cievky. Rozsah voltmetra sme zvolili 3 V. Ďalej použijeme magnet v tvare valčeka. Jeho severný magnetický pól je vyznačený červenou farbou. Ak vsunieme magnet severným pólom do dutiny cievky, na voltmetri zaznamenáme výchylku vpravo. Pri vysunutí magnetu z dutiny zaznamenáme na voltmetri výchylku opačným smerom. Ak sa magnet pohybuje pomalšie, výchylka na voltmetri je menšia. Ak je magnet v dutine cievky v pokoji, výchylka na voltmetri klesne na nulu. Teraz vsúvajme magnet do dutiny cievky južným magnetickým pólom. Ten je vyznačený zelenou farbou. Ak vsunieme magnet južným pólom do dutiny cievky, na voltmetri zaznamenáme výchylku vľavo. Pri vysunutí magnetu z dutiny cievky zaznamenáme na voltmetri výchylku opačným smerom. Položme magnet na podstavec z plastu. Cievku približujme k severnému pólu nehybného magnetu. Ručička na voltmetri sa vychýli rovnakým smerom ako v prípade, keď sme vsúvali magnet severným pólom do dutiny cievky. Ak cievku od magnetu vzdialujeme, ručička na voltmetri sa vychýli opačným smerom. Otočme magnet južným pólom k cievke. Ak približujeme cievku k magnetu, ručička na voltmetri sa vychýli rovnakým smerom ako v prípade, keď sme vsúvali magnet južným pólom do dutiny cievky. Ak cievku od magnetu vzdialujeme, ručička na voltmetri sa vychýli opačným smerom. Vyslovme záver. Pri vzájomnom pohybe magnetu a cievky vzniká medzi koncami cievky indukované napätie a cievkou prechádza indukovaný prúd. Polarita indukovaného napätia, a teda aj smer indukovaného prúdu,
závisia od druhu magnetického pólu, ktorý je bližšie k cievke, a od smeru vzájomného pohybu magnetu a cievky. Veľkosť napätia závisí od rýchlosti vzájomného pohybu cievky a magnetu. Ak sú magnet a cievka vzhľadom k sebe v pokoji, vtedy je napätie medzi koncami cievky nulové. Pozorovaný jav nazývame javom elektromagnetickej indukcie.